A práve sa začína cena výstavby plynovodov na 1640 metrov autoštartom pre trojročné a staršie kone o 27 000 korún so 6 aktérmi. Dopredu zvonka ide Radius, ale bližšie k bariére je tam Saletech, na tretej pozícii už je Chiron Scott, nasleduje Evian Boko, zvonka Sambatech a Alprotech. Takáto je situácia na začiatku oblúka, krátko po štarte. Už má hlavu vpredu zvonka Radius, reprezentujúci stajňu Rokita Advokát Bílovec, ktorého naviguje amatérka Helena Rokitová. Bližšie k bariére však sedí Saletech v súlke s Romanom Chrastinom zo stajne Tečovice. Na treťom mieste potom striehne favorit dostihov Chiron Scott zo stajne Leopoldov so Zdeňkom Vávrom. A jemu patrí váš potlesk. Na štvrtej pozícii sa potom do druhej stopy tlačí Jaromír Kotásek v súlke Evian Boka zo stajne Trotting Stars. Do tretej tak odsúva Sambutech zo stajne Tečovice s Ondřejom Kozlom a pole stále uzatvára Alprotech s Michalom Kalčíkom zo stajne FV Relay Jo Levin. Kone sú po oblúku za cieľovou rovinkou. Dopredu sa vydáva Radius na osamotení únik. Radius naladený triumfom spred 2 týždňov si získava náskok, ale boli tam problémy. Saletech zacval aj trénerovi Romanovi Chrastinovi a prepadá sa na koniec štartového pola. To je obrovská škoda, ale Radius nebude sám na špici, pretože Chiron Scott okamžite reaguje a snaží sa zlikvidovať ten nádejný trhák únik na konci protiľahlej steny. Je to stále Radius a Chiron Scott. Na tretiu priečku už ide Evian Boko, mohutný Holandian, ktorý je známy dobrou koncovkou a tu pred mesiacom predviedol i Alprotech, takže to bude súboj štvorice koní, ku ktorým sa snaží ešte aj prísť Temparka, jediná kobila v poli Sambatech. Za ňou potom kolega Saletech, ktorý už ide iba na dokončenie záverečných 200 metrov. Pole je v cieľovej rovinke, Radius sa za pobádania tribún blíži, ale je tam Chiron Scott a najmä Evian Boko s Jaromírom Kotáskom, ktorý zdá sa vyhrá, alebo to bude ešte Chiron Scott. Evian Boko jasne pred Chiron Scottom, ďalej potom Radius, Alprotech 4., Sambatech na tabuli a bez peňazí Saletech. V priestore cieľa už je víťazný Evian Boko s Jaromírom Kotáskom, ktorý opanoval 5. dostih dnešného mítingu. Po dlhšom čase ďalší zásah na Bramatickom ovále a nás čaká dekorácia z rúk dostihového tajomníka. Pózovanie pred fotoobjektívom. Dekorácia, gratulácia aj pre majiteľa víťazného koňa Petra Kajdyho, ktorý sa určite ešte pôjde odfotiť. A Jaromír Kotásek už hovoril, že má z neho dobrý pocit, tak ako to celé prebiehalo? Po startu moc nezaváhal, on mýval vždycky problémy s tím, že do prvního bloku dojde jakž tak, že potom se tam hodně propadne. Dneska to bylo trošku lepší, držel kontakt ze špicu a jak už jsme vytáčeli na třetí stopu z oblouku, tak byl hodně příchutí a viděli jste bez nějakého většího pobízení, myslím, že o hlavu zhruba vyhrál, odkontrolovali jsme to. Takže tá forma graduje, dá sa ešte niečo vymyslieť na druhú polovicu sezóny? No, já doufám, že on se ukazuje doma o hodně lepší na delší dištance, takže pořád čekáme nějaký dostih na 200, jestli to bude pravda nebo ne, ale předpokládám, že na 200 bude ještě lepší. Ďakujem pekne, to bol Jaromír Kotásek a Evian Boko. Tak tento pohár zvieral v rukách šťastný majiteľ víťazného Evian Boka Peter Kajdy. Ja mu ho samozrejme vraciam a opýtam sa, Peter, aké sú teda tie pocity, už myslím 7. triumf tento rok na drahe, 4. v podaní Evian Boka, ktorý aj podľa trénera Kotáska teda graduje s formou, teší sa na dlhšie dostihy v závere sezóny. Ako ste to vnímali? No úplne pocity skvelé, ako pre stáňu v podstate z, myslím, že 9 štartov už 5. víťazstvo tento rok. Z 8 štátov 5. víťazstvo tento rok, takže ako úplne fantastické a pocity neodpísateľné. Myslím, že je veľmi, veľmi krásny a jeden z najkrajších darčekov k mojim najzajtrajším narodeninám. My sa pripájame a videli sme teda 6 koní, veľmi vyrovnané pole koní. Hovorilo sa o tom medzi odborníkmi, že sú tam 3-4 kandidáti na triumf, o to viac to poteší. Porazili ste Chiron Scotta, ktorý ťahal sériu triumfov. A aké sú ďalšie plány teda? Sám tréner ešte nenaznačil.
Presne tak, ja sa vrátim k tej prvej časti otázky alebo toho glosu. Boli tam veľmi vyrovnané kone, šestica koní, kde myslím si, že prvých, respektíve 5 koní určite malo prehovoriť do výslednej listiny a do toho boju o prvenstvo. Takže veľmi vyrovnané dostihy, krásne dostihy, myslím, že aj divákov to mohlo baviť a o to viac ocení a poteší tento triumf, toto víťazstvo. A čo sa týka smerovania toho, manažovania tohto koňa, tak jednoznačne orientácia je už ako aj tréner to spomínal do tých ročníkových dostihov, čiže do veľkej cene trojročných, ktorá sa pobeží na podzim a uvidíme. Hlavne nech koníkovi vydrží zdravie a chcem sa týmto pádom aj poďakovať trénerovi a samozrejme jeho celému realizačnému tímu. Ďakujem pekne, to bol Peter Kajdy, majiteľ víťazného koňa.